V sobotu si už po druhý krát dali na Liptove zraz fingerboardisti. Chalani a dievčatá, ktorí to vedia s mini replikami skateboardov, si svoje zručnosti zmerali v Björnssonovom dome. Netradičná disciplína si zrejme našla svoje miesto. Na ružomberský finger contest si prišla zasúťažiť 50 jazdcov. Vidíte, že účasť je pekná. Máme tu akože Čechov aj Slovákov. Finga tým je tu na celý, takže som spokojný. Takový přátelský závod. Jen tak, akože setkání lidí. Ak si ešte lámete hlavu, čo to ten fingerboarding vlastne je, tu je krátka rekapitulácia. Tento netradičný šport vznikol v Amerike takmer v rovnakej dobe ako samotný skateboarding, keď skejťáci začali jazdiť na príveskoch v tvare skateboardov. A dnes už 10 cm dosku poznajú po celom svete. Hodne v Nemecku, v Americe taky hodne, třeba v Tajsku, v Indonézii, to taky je to všude v podstate. Oproti skateboardingu má jeho zmenšený brat aj určité výhody. Jazdci si napríklad môžu natrénovať kúsky, ktoré by inak v živote nezvládli a navyše nehrozia tu ani zranenia. Myslím, že ne. To je tomhle ne. Je to takový klidný sport. Třeba ani z toho bolí rameno, ale to je všechno. Ramená si zrejme preťažili aj súťažiaci v Ružomberku. Niektorí vyzerali, že na zmenšených prekážkach nechajú aj dušu. Jazdenie však malo svoje súťažné pravidlá a sledovalo sa všetko. Hodnotíme štýl a koľko trikov v rade dajú za sebou a ich náročnosť, to je hlavne. A body sú za to za každé a sa to spočítava a vlastne potom vieme, že kto je lepšie. Najšikovnejšie prsty nakoniec predviedol René Haulík, ktorý zajazdil najlepší trik s názvom Nollie Big Spin Flip Board Slide. Aj keď niektoré triky vyzerali naozaj krkolomne, tréning na súťaž už taký náročný nebol. Jenom tak jezdím doma pri učení třeba, tak. Ružomberský finger contest ovládli českí jazdci z Finga týmu, ktorí zabrali prvých 6 pozícií. Medzi nich sa podarilo predrať iba Renému Haulíkovi z Ghost týmu, ktorý skončil druhý. Víťazom sa stal Čech Jan Vantula. 7. miesto zabral domáci jazdec a zároveň organizátor Michal Prokejn. Podujatie mu pomohli pripraviť ružomberský priaznivci fingerboardingu, študentský parlament, mesto a občianske združenie Wild Spirit. A na záver ešte odkaz pre tých, ktorí týmto finger záležitostiam stále neprišli na chuť. Pro nás je to zábava, oni ať si třeba zbírajú známky, ale pro nás je to proste zábava.